A to si počul, ako učili hada spievať, nie? No poď. Ty to povedz. Nie, ja neviem. V škole to bolo, tuším, že ako sa venujú zvieratkám. Tak Janka dáva zajačikovi mrkvičku a tam tá dáva svojej sliepočke extra zrno. No a Janka hovorí, ja mám hada, ho učím ho spievať. To neverím. Áno, donesiem ho do školy zajtra. Donesol toho hadíka do školy. Hovorí, spievaj. Ten hadík nič, tak. Spievaj. Hada. Ešte spievaj. Ako to je len fikcia, nie je to týranie. Spievanky, spievanky. To je môj obľúbený vtip. Ako sa učia zvieratá spievať?